Prečo nie je vesmír rozsvietený ako vianočný stromček s toľkými hviezdami? Poviem vám niečo, čo vás prekvapí. Predstavte si, že vesmír je nekonečný a večný. Keby to bola pravda, každé jedno miestečko na nočnej oblohe by bolo plné žiariacich hviezd. Ale všetci vieme, že to tak nevidíme. Tak prečo je to tak? Tu prichádza na scénu Olbersov paradox. Vesmír nie je večný, mal začiatok, veľký tresk. Kvôli tomu svetlo z mnohých hviezd ešte nestihlo k nám doraziť. Predstavte si vesmír ako izbu, v ktorej sa práve rozsvietilo. Svetlo stále putuje po izbe a preto na niektorých miestach vidíme tmu. Takže keď sa na budúce pozriete na nočnú oblohu, spomente si Break the Brain Plus, že to nie je len prázdny priestor. Break je to kozmická svetelná show, ktorá je stále na ceste.